bavilo. Mohol by som ťa poprosiť, lebo chcel by som jeden vlog potom aj s tebou natočiť alebo niečo na YouTube. 3, 2, 1. Čaute ľudia, vítajte na mojom kanále a teraz som s Vilom Rozborilom. Čaute. A s jeho manželkou. Čaute, milí odberatelia. Takže pozdravujeme vás všetkých, tešíme sa z toho, že ste sa stali fanúšikmi Neo Dragon 17. Ktorý práve tu sedí, viete.